Na Šobove sa otvoril rómsky klub. Žiaci z partnerského mesta Moravská Třebová navštívili Banskú Štiavnicu. Otázka pre primátorku sa dozviete, čo je nové v rámci pripravovaného obchvatu Banská Belá a Banská Štiavnica. Pozveme vás do Kina Academy. Vítajte pri ďalšom Štiavnickom magazíne. Prinášame vám 4 príspevky a prajeme príjemné sledovanie. V sobotu 27. septembra sa po prvýkrát otvorili v časti Šobov brány rómskeho klubu. Tento náš rómsky klub bude zameraný hlavne pre deti, ale budeme spolupracovať aj s rodičmi. Chceli by sme rôzne aktivity, ukázať im, že existuje aj niečo inakšie, ako len posedávať na lavičkách. Rôzne aktivity, napríklad taká zumba pre také ženy, zobrať si 20 žien, chlapi, futbal, volejbal, takže máme pre nich rôzne aktivity pripravené. Pre deti takisto by sme chceli nejaké tance, tanečné krúžky. Takisto chceme sa spojiť s mestom a chceli by sme robiť futbalové krúžky, aby chodili na štadión, aby videli nielen tento Šobov, ale videli aj mesto. Chceli by sme spraviť škôlku pre predškolákov, učiť ich farby, kresliť, tie základné veci, ktoré budú potrebovať do škôl. Zatiaľ to bude otvorené pondelky a soboty, pretože pondelky kvôli tej administratíve a tie víkendy kvôli tomu, aby boli deti doma, všetky. A vlastne budem tu mať dve moje asistentky, ktoré mi budú pomáhať. Občianske združenie bude spolupracovať s rómskym klubom prostredníctvom aktivít a činností, ktoré budú zamerané hlavne na oblasť zdravia, výchovy, vzdelávania, sociálnu oblasť či oblasť rodovej rovnosti, zamerané najmä na aktivity a prácu so ženami a deťmi. Cieľom občianskeho združenia je tak vlastne podpora a rozvoj zdravej rodiny. Cieľom týchto všetkých aktivít, ktoré budú realizované prostredníctvom občianskeho združenia je, aby pomohli a slúžili obyvateľom Šobova pri odstraňovaní spoločenských bariér, sociálnej izolácie, ale aj pri začleňovaní sa do občianskej spoločnosti. Ja som veľmi rada, že sa podarilo mestu toto otvoriť, že sa podarilo získať projekt a do budúcna toto pretransformovať na oficiálne komunitné centrum, kde teda nájdu priestor nielen pre voľnočasové aktivity, ale aj pre rôzne prednášky, pre pomoc, ktorá im bude poskytovaná aj zo strany mesta, aj zo strany úradu práce. Ja verím, že spoločnými silami aj s týmito ľuďmi, ktorí nakoniec aj svojou prácou prispeli k tomu, že sa vymalovali, obnovili tieto priestory, že prispeje to k tomu, čo je našou snahou, aby týchto ľudí sme včleňovali do spoločnosti. Kvôli týmto deťom, aby niečo spoznali, niečo nové. Sú tu deti nadané aj s tancom, aj s pevom, takže nebudú sa nudiť a budú mať aspoň niečo. Aby vlastne využívali aj ihriská deti, lebo sú nie využívané. V minulosti v priestoroch dnešného rómskeho klubu existovala škôlka, ktorá bola určená miestnym deťom. Tá po pár rokoch svojej prevádzky zanikla. Moravská Třebová je jedným z partnerských miest Banskej Štiavnice. Žiaci z tohto českého mestečka sa pravidelne stretávajú na výmenných pobytoch so žiakmi Banskoštiavnickej základnej školy Jozefa Horáka. Ja
Já to začnu úplně od začátku. Asi tak před 8 lety my pořádáme naše škola v Moravské Třebové mezinárodní soutěž výtvarnou a pozvali jsme i zdejší školu Josefa Horáka, aby přijeli, oni se zúčastnili. Padly takový ty první návrhy, ta spolupráce. Pan ředitel nás pozval, našeho pana ředitele, a my jsme se sem přijeli podívat. Obhlédli jsme to, škola se nám hrozně líbila, protože učitelé jsou milí, a tak jsme se domluvili, že se budeme střídat. Jednou za 2 roky přijdou naši žáci sem a za další 2 roky další žáci k nám. A tak to jsme začali asi 5 let naspátek. Děláme společně projektový dny během té návštěvy, vždycky jsme tady 3-4 dny, takže máme na to dost času. Jak vidíte, tak dneska zase děláme tady takové ty batikované věci, pečeme štrůdl podle národních receptů. No ale dělali jsme takové projekty, jsme dělali sborník o našich městech, my jsme dělali o Moravské Třebové, zdejší žáci o Banské Štiavnici, pak jsme si to vyměnili, kalendáře jsme si dělali. Většinou jezdí žáci 7. až 9. ročníku, protože přece jenom je to do zahraničí, už jsme zahraniční školy, jezdíme na ty 4 dny, bereme tak sebou 12 dětí plus vyučující, abychom se mohli seznámit. A děti se těší vůbec, protože jedou pryč do jiné země, trošičku mají z toho obavy. Někdy vznikají i takové lásky krátkodobé, pak jsou slzičky, když odjíždíme. No ale hlavně poznávají jinou řeč, někdy se dohadují, co která slova znamenají, protože oni už nemají takový vztah, jak my jsme mívali starší generace. No, byli jsme na Novém zámku, poprvé jsme tady a jako líbí se mi to město. Navštívili jsme Nový a Starý zámek a dívali jsme se na vyučování, jak se vyučují žáci v základní škole, a také jsme se přišli sem a vytvořili jsme různé tašky a pekli jsme štrůdl a tak. Když jsme přijeli, tak jsme si prohlídli město. Další den jsme si šli prohlídnout školu a pak jsme šli na Nový zámek. Tam jsme měli prohlídku. Poté jsme sestoupili dolů do města a měli jsme přijetí u primátorky města. Žiaci z Moravskej Třebovej k nám zavítali v středu po obede. No a v nasledujúcich dňoch sme spolu absolvovali nejaké športové podujatie, kde hrali florbal, boli spolu na plavárni. Potom to bola prehliadka Starého zámku, Nového zámku, no a dneska ešte čaká návšteva svätého Antona. Naši žiaci sa na takéto výmenné pobyty vždy veľmi tešia. Z mnohých dôvodov, jednak si nájdu svojich nových kamarátov, priateľov. Niekedy tie priateľstvá vydržia dlho, niekedy vydržia síce iba veľmi krátko, ale vždy sa na to veľmi tešia. No a myslíme si, že to isté je to aj zo strany tých druhých detí, lebo možno sa ešte rozhodnú naše mesto navštíviť so svojou rodinou, možno žiakom, spolužiakom porozprávajú aj rodičom, ako tu bolo pekne, a verím, že ešte mnohí z nich zavítajú do Banskej Štiavnice znovu. Medzi partnerské mesta Banskej Štiavnice patrí okrem Moravskej Třebovej aj švajčiarske mesto Hindenberg, slovinský Ptuj, poľský Ostinek a maďarské mesto Šoproň. Ste sa zúčastnili rokovania v Bratislave s ministrom dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Janom Počiatkom. Témou stretnutia bol cestný obchvat na trase Banská Bela – Banská Štiavnica. Čo bolo takým hlbším predmetom rokovania? Tak predmetom rokovania bolo hlavne dofinancovanie projektu, teda vyčlenenie účelových finančných prostriedkov pre Slovenskú správu ciest na doprojektovanie úpravy trasy cesty, ako ju nazývame, 1/51 Banská Štiavnica, Banská Bela obchvat. Jedná sa tam o to, že v roku 2000 bola spracovaná technická štúdia trasovania cesty,
s tým, že táto predpokladala to trasovanie obchvatu medzi vtedy existujúci areál firmy Dynas a bytovku s napojením na križovatke s cestou 5253 v smere na Banský Studenec v intraviláne Banská Štiavnica pri firme Kombín. V štúdiu bola označená ako červený variant. V roku 2002, kedy bola vykonané posudzovanie v rámci procesu EA, bola táto alternatíva vybraná ako najpriateľnejšia z hľadiska hodnotenia vplyvov na životné prostredie s odporúčaním na jej rozpracovania do ďalších stupňov projektovej dokumentácie. No, následne prebehlo posudzovanie vplyvov. Bola spracovaná technická štúdia, z ktorej bol prebratý tento variant. S tým, že preložka tohto obchvatu vlastne mala byť napojená na cestu, ktorá vedie na Banský Studenec a odtiaľ na cestu prvej triedy. Keďže ukázalo sa, že aj stanoviska Úradu verejného zdravotníctva z hľadiska hlukovej záťaže, z hľadiska ďalších skutočností by bolo jednoduchšie presmerovať to podľa platnej územnoplánovacej dokumentácie na druhú stranu cesty a smerovať to smerom čističky odpadových vôd. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli rokovať o tom, aby bolo dofinancované doprojektovanie úpravy trasy tejto cesty, aby v konečnom dôsledku mohla byť daná ako jednotná žiadosť pre získanie finančných prostriedkov na realizáciu z prostriedkov fondov Európskej únie. Pán minister samozrejme pochopil situáciu, teda aká je. Uvedená záležitosť mu bola vysvetlená, no a ministerstvo prislúbilo, že aj keď nie je to v súčasnosti veľmi ľahké s finančnými prostriedkami, že nám v tomto teda Slovenskej správe cie, že bude ústretové a že teda bude hovoriť o tom, aby Slovenská správa ciest, aby sa toto doprojektovalo, aby sa potom mohli žiadať finančné prostriedky na realizáciu ako jeden celok. Veríme, že teda vec sa podarí, určite nebude to jednoduché a budeme sa k veci určite ešte niekoľkokrát vrácať. Ale treba si uvedomiť, že prepojka pre Banskú Štiavnicu je naozaj dôležitým faktorom aj z hľadiska získania investorov pre Banskú Štiavnicu. Nový mesiac. Ten mesiac je vyplnený asi tak z polovice klubovými filmami a to z toho dôvodu, že sme do filmového klubu zobrali filmy od Asociácie slovenských filmových klubov z projektu 100, ktorí zakupujú nové filmy. No, sú to staré snímky, ale získavajú práva na ne, aby sme ich mohli premietať. A zobrali sme v podstate aj festival, na ktorom spolupracujeme s Film Europe, volá sa B2 Cannes. Sú to filmy, ktoré boli ocenené na filmových festivaloch v Berlíne, v Benátkach a Cannes. Sú to veľmi dobré snímky, sú to snímky európskej produkcie. V nedeľu 5. októbra budeme premietať o 16. hodine rozprávku Animák 7 trpaslíkov. Je to európska produkcia, ale je to veľmi vydarená rozprávka, pretože má v sebe taký veľmi zaujímavý a veľmi špecifický humor, ktorú stavia na úroveň tých amerických trákov. Ako by ma týmto chcela pichnúť do prsta? Treba to otočiť. A prepáč. Au. Ale prečo všetci zaspali? Oh, je
je to moja vina. Mohlo to byť horšie. Dosť. Útorok 7. októbra o 18:30 premietame film z projektu Stony v Cave 20 000 dní na zemi. Nika Cave nemusím predstavovať, je to skvelý hudobník, ktorý aj produkoval nielen množstvo skladieb, ale spolupracoval aj s inými spevákmi a producentami. There's something that happens on stage where you are transported. I wake, I write, I eat. I probably had more meals with you than my wife. I watch TV. Also, this is my 20,000th day on Earth. Vo štvrtok 9. októbra budeme premietať prvý z tých festivalových Tukanových filmov Leviatán. Je to v podstate ruský film o živote človeka pri Barencovom mori. Sami vieme, že vlastne ten sever toho Ruska je taký nehostinný. Ukazuje vlastne človeka, ktorý sa snaží prežiť tak, aby neublížil svojmu okoliu. Piatok 10.10. budeme premietať film V tichu. Je to veľmi vizuálne spracovaný film o známych tvorcoch alebo o známych solistoch hudobných, ktorí skončili v koncentračnom tábore. Ich poňatie, ich pozeranie na svet, myslím si, že tento film je veľmi silným príbehom. To je nádhera. Chcela by som raz takto tancovať. Je to naše chvíľky, keď sme spolu sami doma. Tento projekt je financovaný z fondov Európskej únie operačného programu Životné prostredie. Zavedenie efektívneho systému separovaného zberu odpadov v meste Banská Štiavnica. Medzi veľké problémy nakladania s komunálnym odpadom patrí nelegálne nakladanie s odpadom. Už sme si spomenuli nelegálne skládky. Teraz máme možnosť vidieť na tejto záhrade spaľovanie odpadu, ktoré z hľadiska životného prostredia aj z hľadiska zdravia ľudí je veľmi problematické. Na záhradách sa spaľuje väčšinou odpad zo záhrad, listie, orezané konáre, pohrabaná tráva, pozberové zvyšky. Ľudia to robia z rôznych dôvodov, častokrát sú to len mýty, pri ktorých nepoznajú skutočnú odpoveď na tie otázky, ktoré im tie mýty vlastne nejakým spôsobom nastolujú. Často sa na záhradách spaľuje listie, ktoré naozaj z hľadiska využitia na záhrade má neobmedzené možnosti. S listím sa dá mulčovať. Listie sa dá používať vo vyvýšených záhonoch, kde nám zvyšuje teplotu vlastne toho záhonu, takže my už skoro na jar dokážeme pestovať nejaké tie jarné plodiny oveľa skôr ako sused, ktorý takýto záhon napríklad nemá. A listie samozrejme môžeme dať aj do kompostoviska.
Z hľadiska kompostovania je to úplne perfektný materiál, ktorý nám dokáže vytvoriť drahocenný humus, ktorý naozaj v tej záhrade je nevyhnutný. Takže listie orechové, ale aj akékoľvek iné, pokiaľ ho dáme do kompostoviska do 30%, tak nám nespôsobuje v komposte žiadne problémy. Naopak, keď spalujeme listie spoločne s iným záhradným odpadom, tak vidíme, že okrem toho, že je tu nejaký optický dym, ktorý sa nám môže zdať neškodný alebo naopak škodlivý, tak tento dym obsahuje napríklad oxid uholnatý. Je to látka, ktorá spôsobila pravdepodobne v histórii ľudstva najviac otráv, čo sú zdokumentované. Pri spaľovaní biologických odpadov a častokrát teda aj iných odpadov, je to vlhký materiál, je tam malý prístup vzduchu, sú tam nízke teploty, pretože to nehorí, tak nám tam vznikajú aj ďalšie látky. Rôzne, taký najškodlivejšia je pravdepodobne dioxín, ktorý je 70 krát jedovatejší ako kyanid rasel. Ďalším problémom pri domácom spaľovaní sú samozrejme aj prachové častice, ktoré vlastne nám ulietávajú s tým dymom do ovzdušia. A častokrát panuje taký pocit u tých ľudí, že ten dym nám odíde niekde preč, ale je dokázané, že ten dym dopadá v okolí pár desiatok metrov okolo ohnišťa, takže dopadá na naše záhrady, na naše stromy, dopadá do našich domácností. My to dýchame a práve tieto pevné častice, ktoré sú vlastne v tom dyme, tak spôsobujú problémy dýchacích ciest, spôsobujú rakovinu, spôsobujú vlastne predčasné úmrtia. Ak nevieme, čo s biologickým odpadom, tak treba sa opýtať na mestskom úrade, aký je systém nakladania s biologickým odpadom. Tam dostaneme všetky podrobné informácie, čo s odpadom sa dajú robiť. V Banskej Štiavnici je v domácnostiach, ktoré majú záhrady alebo rodinné domy, je zavedený systém, že si ľudia kompostujú svoje biologické odpady. Všetky potrebné informácie sa dajú nájsť dneska na internete. Z ekologického aj z ekonomického hľadiska je najlepšie, ak si ľudia sami dokážu spracovať doma všetok biologický odpad. Že sa to dá, ukazuje množstvo ľudí, ktorí si to aj doma spracovávajú. Ak si ale niekto nedokáže konáre, ktoré orezali zo stromov alebo z kríkov, alebo má množstvo listia a nedokážu si to spracovať sami doma, tak majú možnosť v Banskej Štiavnici to odniesť bezplatne na zberný dvor, v podstate v akomkoľvek množstve. Dvakrát ročne sa tiež uskutočňuje zber biologického odpadu do veľkokapacitných kontajnerov a to môžu tiež záhradkári využiť. Častokrát panujú opäť také mýty, že listie a konáre musíme spáliť, pretože sú na nich nejaké choroby a tie sa prenášajú tým listím na naše zdravé stromy alebo sa môžu rozšíriť. Toto je zase taký mylný mýtus, aj keď on môže v niektorých prípadoch platiť, ale je to naozaj výnimočné, pretože žiadne štúdie to nedokazujú, že by sa práve tie choroby a tí škodcovia rozmnožovali v suchom listi. Takže toho sa netreba zbytočne obávať a naozaj treba vyvinúť maximum úsilia preto, aby sme ten biologický odpad dokázali doma spracovať. Je potrebné ešte povedať, že spaľovanie odpadov, akékoľvek spaľovanie odpadov, či sa to jedná na spaľovanie na verejných, súkromných pozemkoch, alebo sa to týka spaľovania v domácnostiach, zakazuje hneď niekoľko zákonov. Na prvom mieste by som spomenul zákon o odpadoch, ktorý v žiadnom prípade a bez možnosti výnimky neumožňuje spaľovať odpady v domácnostiach. Potom je to zákon o ochrane pred požiarmi, ktorý tiež obmedzuje a zakazuje spaľovanie odpadov na voľných priestranstvách a napríklad občiansky zákonník, ktorý hovorí o tom, že nikto nesmie nikoho nadmieru prípustu pomerom obťažovať dymom, práchom a podobne. Takže my, keď vidíme, že takýto dym, takýto oheň nám dymí a vieme, že z toho idú aj nejaké tie pevné prachové častice, tak vlastne porušujeme toto ustanovenie. Možno sa nám môže zdať niekedy, že spálenie odpadu niekde doma v kotli alebo v nejakom krbe je lepšie riešenie ako spaľovanie na záhrade, pretože ten dym až tak nevidíme, ten nám pekne uniká komínom, ale je to zase taká mylná predstava. V domácich peciach, krboch by sa mal spaľovať iba materiál, palivo, ktoré je stanovené výrobcom, takže môže to byť uhlie, môžu to byť brikety, pelety, drevná štiepka alebo palivové drevo.
Palivové drevo, na rozdiel od takého, ktoré sa spaluje na záhradách, obsahuje oveľa nižšiu vlhkosť, kde palivové drevo sa považuje drevo, ktoré má vlhkosť do 10%. Pri takomto spalovaní vzniká samozrejme oveľa menej škodlivých látok, ako pri spalovaní vlhkého dreva. Do kotlov sa v žiadnom prípade nesmie dávať. Nesmie dávať plasty, nesmie sa tam dávať tetrapak, nesmie sa tam dávať ani drevotrieska, čo je v podstate na báze dreva, ale sú tam používané lepidlá, kde ešte častokrát sa používajú ako pridávne látky formaldehydy, ktoré sú pre človeka jedovaté. A práve spaľovaním sa tieto formaldehydy môžu uvoľňovať. Rovnako tam vznikajú pri spaľovaní plastov, tetrapakov, rôznych ďalších materiálov, ktoré v domácnosti vznikajú, škodlivé látky. Opäť môžem spomenúť ten oxid uholnatý, môžem spomenúť dioxíny, môžem spomenúť ďalšie uhlovodíky, ktoré pri tom spaľovaní vznikajú. Všetky tieto látky sú škodlivé a ohrozujú nielen nás, ale aj naše deti, naše okolie, celé životné prostredie. Treba pripomenúť, že odpad v domácnosti by sa mal v prvom rade separovať, triediť a následne zabezpečiť jeho recyklácia a nie spaľovať. Aj keď zákon o ochrane pred požiarmi 314 z roku 2001 dovoluje spaľovať odpad pri dodržiavaní určitých pravidiel, postup pri spaľovaní odpadu je nasledovný. Fyzické osoby môžu spaľovať odpad, ak tento odpad je zhromaždený na hromadách maximálne o rozmeroch 2x2 metre. Pred uskutočnením tohto spaľovania je fyzická osoba povinná túto činnosť oznámiť na telefónne číslo 150, kde je tento oznám, respektíve rozhovor, zaznamenaný. Tento záznam slúži okrem iného aj v prípade oznamu o vzniku požiaru, po prípade náhodnou osobou, aby sa zabránilo zbytočnému výjazdu príslušníkov hasičského a záchranného zboru. Ak by spaľovanie nebolo nahlásené, hrozí finančný postih v zmysle zákona o ochrane pred požiarmi. V blokovom konaní je to do 100 eur na mieste a v priestupkovom konaní je to podľa závažnosti priestupku, ale tu sú už sumy podstatne vyššie. Sme na pozor, bude výjazd, máme nahlásenú udalosť, požiar práve. Rozdiel medzi spaľovaním a vypaľovaním, treba povedať, že je to medzi týmito dvomi pojmami je podstatný rozdiel. Spaľovanie odpadu je na hromadách, ako som už spomenul, a vypaľovanie je vlastne plošné vypaľovanie trávnatého alebo krovinatého porastu a zákon o ochrane pred požiarmi v žiadnom prípade nedovoluje vypaľovanie ani fyzickým, ani právnickým osobám. Ako som už spomínal, pri každom založení ohňa na voľnom priestranstve a teda i pri spaľovaní je reálna možnosť rozšírenia sa požiaru na okolie a tým aj vznik škôd, či už na životnom prostredí alebo na majetku, nehovoriac o vzniku škôd na zdraví a životoch ľudí. Zavedenie efektívneho systému separovaného zberu odpadov v meste Banská Štiavnica. Tento projekt je financovaný z fondov Európskej únie operačného programu Životné prostredie.